Čaute, ja si idem dneska zahrať Brookhaven a nejak sa tam pokúsim sa zabaviť a potom chcem skúsiť ich nejak naprankovať, aby proste nejak ich vystrašiť a idem natáčať a teraz idem ho spustiť. Tu je. Dobre. Tak. Idem si nájsť domov a idem ich teraz naprankovať. Tak teraz si spálnem auto, nejaké taký nenápadné. Napríklad to nie. Takéto. Takéto. Nenápadné. No a idem do ňoho. A potom asi na budúcom videu budem hrať neviem ako, čo robíš? Kuď preč. Asi pôjdem ešte raz Brookhaven. A teraz idem si zobrať, domu. Nejaký nájsť. A počkaj. Takto. A idem tuto a tuto. Tak a dám si asi premium tento. Ďakujem. Nie tento. Toto. A teraz si ideme spalnúť. Tento pekný dom. Tento. Čo? No tak asi nám ten. Jaj. No tak musím to líbnuť. Tak a dobre a idem ešte raz si to zahrať, ale som si omylom dal zlý dom. A potom ich idem naprankovať. Abo im vykradnem nejaký dom, to bude dobre. Keď budem mať otvorené a pôjde preč niekto. Alebo ja budem bez domu, to bude najlepšie. Idem si zobrať také nenápadné autíčko. Tak tento smart. A to je jedno. Len aby som mal auto. Dobre. No, tak skúsim ísť výkladnúť tu v tejto uličke. Nehovor, že sú na hentej. No tak budú asi na hentej uličke. Počkaj, a neviem ak radiť, alebo čo? To čo je za Brookhaven? Čo ma to nemôže spálnuť na diaľnici?
Dobre. A idem. Idem asi zatvorený. Tam asi kto je. Asi je. Prečo mám všetci zamknutý? Choď preč. Dobre. A tento? Tak dom nemá. Ďakujem. To čo tu je? Aha, si dali za tento prime, alebo čo to je? A mu asi idem ukradnúť. A dúfam, že nebudem mať ban. Radšej idem preč. Radšej preč. To smartu. Asi si zahrám Brookhaven aj natočím to a on tiež bude natáčať a spolu si zahráme s mojim bratom Brookhaven. Asi. Dobre. Dobre a tak počkaj, ten dom vykradnúť, ten najťažšie. Počkaj. Ja sa jen tak vlúpem, počkaj. Vždy si musia, keď sa to spánujú, musia zobrať dom. Tak oni tu iba čakajú, ďakujem. Počkaj. Amo nie. Super. Tomuto. Tento musí mať Terezo. Počkaj, idem sa skovať. Za toto. A teraz ich musíme pozorovať, aby išli preč z domu. On má... Áno. Joj. Alebo ich budem strašiť. Asi. Tak budem ich aj ukradať, aj strašiť. Super! Áno, oni sú hore. Alebo počkaj. Musia ísť... Počkaj. Že stojí takéto autíčko v Brookhavene. Najlepšie na vykradanie. Kde je...
je to autíčko. Jaj, ty v týchto. Toto špeciálne autíčko. Ja som sa bugol. Ja. Tak počkaj. Tak je. Alebo že budem family. A potom vykránem do... A to radšej nie. Ale boli by to dobré. Počkaj, ja skúsim to dať dole. Mňa uvidia. Počkaj! Tak najinší dom, nie túto. Alebo počkaj. Tuto v tejto uličky nikto. Dobre. A teraz asi to je otvorené. Ja sa vlúpam asi cez balkón. Dobre. Teraz sa musím dať takto. Teraz o nás nikto nemôže zistiť, lebo bude po mne, bude mať ban. Tak a... Jo, som tu. Ale... Počkaj, oni... No jo. Keby to bolo otvorené, ja som si myslela, že je to otvorené. Počkaj, musí Rogel otvoriť. Aha, počkaj. Sa idem takto vlúpať. Tak ďakujem.
Tak. Kde postel? Kde postel? Počkaj. Domácnosť. Postel. To musí byť. Čo? Aspoň to. Joj, mňa uvidia. Rýchlo mňa uvidia. Čo? Ha. Nie, nedaj Boh. Ajaj, sa nedá. Počkaj, dajte mi bán. Prosím. Prosím. Prosím, nedajte mi bán. Ajaj, tak oni mi asi dajú bán. Prosím. Sa nám dohodujú, či dá bán, alebo nie. Ajoj. Ne, prečo chcem ísť preč? Počkaj. Prečo tak nedoskočím? Som hral Rivals, aby som si zobral ruky a by som to preskočil ako cigán. Ale prosím! Počkaj. Prosím. Prosím. Dajte. Ajoj, ale však už ma dajte. Tak ja to lívnem. Že keď ma tam nechcú. Keby aspoň vedeli. Aspoň vedeli. Ešte raz som to musel. Tak som sa tam na nič lúpal. Už je noc? OK. Počkaj, ja im idem ukradnúť auto. Jasné, že. Ha! Jasné, že no. Aspoň mi nemocnic. Je auto. Alebo policajské. Ha. Počkaj, ja im to dám do pohreba. Autíčko. Počkaj. To je futbalové ihrisko, ja mám rád futbal. A čo je toto? Ukáž? Škola. Telesná. Super.
Čo? Dobre. Ja do niekoho to hodím. Ja už to nechcem. Škola, už nechcem školu vidieť ani jeden raz. A. Toto. Lož. Tak už, tak ja musím dať čo, aby ste mi dali like. Musím dať čo vykranúť. Ale počkaj. Tak aspoň banku, alebo toto. Prezidentovi asi. Bo je tu aj policajti sú tu. Tam je policajská kára. Aha, tí policajti nič už nevidia. Tam je asi svať. Ale ja chcem dom vykranúť. Tak aj dom vykranem na konci videa. Konci videa dom vykranem. Toto čo vyhodím? Peníze. Ten policajt nič. A počkaj, ešte idem vykranúť túto buku. Keď... Čo? Teraz idem vykranúť ten dom. Tak. A idem vykranúť ten dom. Kaj by to bol riskantné. A je tu nejaký policajt? Není.
Ľudia, prosím, povedzte mi, ja keď som sa hral s bratom, že tuto, čakaj, kde sú tie solárne panely, tak tam bola niečo také divné. Neviem, čo to je. Mi prosím povedzte, čo to je. Môj brat tvrdil asi, že to je toto. Tieto. Ten taký do elektrikách. Ale ja neviem, čo tam je, lebo sa tam nedá dostať. Ja vám to idem ukázať, len to musím nájsť. V tomto okolí, Davide. Počkaj, ja idem ešte na chvíľku. Tuto. No a idem. Počkaj, čo som tu hodnul? Nie tu. Tuto to bolo. Choď preč, štvorka. Štvorkolka. No a kde? Takže tuto, takto sme išli. Počkaj. Tuto sme išli. Tuto býval môj brat a tuto som ja. Ale ja som mu išiel ukázať tuto, tam, stadiaľ som išiel a tam som to našiel, ale už neviem kde. Ale ľahšie to bolo ísť tuto. Vidíte, tuto sú tie solárne panely. A tuto, keď pôjdete, tak tuto sa nachádza takéto čiary. Vidíte? A tuto, na tejto čiare, tuto, je toto. A neviem, ak sa tam dostať. Nejakou kartičkou, neviem ale jakou, a nejak sa tuto dostať. A idem asi vykradnúť ešte dačo. Ešte raz idem vykradnúť. Teraz. To čo máš? Toto idem vykradnúť, tento mimozemský dom. Yes, je otvorený. Yes. A keď tu bude takto, tak je asi po mne. Tak počkaj. Prečo? Čak na iných domoch som mohol? Budete dve domy isté. Oni sú aj otvorené. Joj, skoro mi dal ban. A ja mu idem ukradnúť. Čo? A toto není moja toto motorka. Je takého iného. A neviem koho. Asi natáčam asi hodinu. Ale neviem. A ešte vám chcem dať čo ukázať. Tuto. Keď pôjdeš, na takú tajnú skryš. Vidíte, tuto sa nachádza takáto väža.
keď pôjdete tuto, no tak pôjdeme sem. Toto sú také schody. Počkaj, ale tuto, keď pôjdeš dole, tuto, musí zobrať nejakú kartičku. Počkaj, čo to bolo? No nejakú kartičku a tam sa nachádza stíhačka a tam vyletíš. Ale to je len na premium. A ja mám premium, takže môžem. A mi sa nechce teraz. A tuto sú také dvere. Tuto. Tuto je výťah. A môj brat nevie, jak sa tam dostal. A hore, keď sa pozrite, tam je taká vyš. Tam je tá vyš. No a moje video asi končí. Mám vás rád. A prosím, aby ste mi dali lajky. Ďakujem.